Čaute, ja som Matúš a zdravím vás pri ďalšom Let's Play z Vainglory. Dneska tu hádajte, čo zase máme. Áno, Vainglory. Tak trošku sme si to preskočili, aby sme si rovno hrdinu mohli vybrať. Tak si vyberem ja ako osobne Samuela. Lebo som získal pár nových skinov a je medzi ním, áno, môžete hádať, aj skin na Samuela, jej. A dneska nie sme obyčajne ako na casual meči, dneska sme na ranked meči. Takže dúfam, že toto dopadne dobre, lebo to závisí aj môj rank. No tak, čo keby už sa to začalo? Fajn, rozbehneme sa. Fúha, už to zaznamenávam prvé lagy, ale inakšie to ide v pohode. Kúkam. O, toto bol prvý veľký sek. Dúfam, že ich nebude veľa viac. No, rýchlo, rýchlo. Kokšo, ja som sa tak netrafil. To bolo lamenie najvyššieho stupňa. Rýchlo, no tak, už chcem zabiť týchto nepriateľov. Ne! Obrana moja! Výborná, normálne ťaž. A daj go, padaj do. Idem radšej za ňou. Nechcem ostať sám vždycky. Je tam niekde regeneration? Asi nie. Prečo som to ja tak mimo úplne? Oh je, to dávam ja, aspoň sa to tak zdá zatiaľ. Ale zatiaľ to dávam, aspoň tak trochu. Majú dvoch roamerov, to nie je dobrý nápad. Stačí, keď máte len jedného. Oh, to je len tá planetka. Utoč. Tak nič. Asi mi je jedno, keď miniem si kopu energie na ten útok. Aspoň čo jedného zasiahla. Necítim sa tak ponížene. Že vôbec sa mi nejde trafiť. A je to. No, rýchlo si vylepším toto a ideme na to. Ne. Haja. A máte to, mňa nezabijete. Radšej sa portnem. OK, môžeme. Rýchlo, no tak rýchlo, postupuj, na čo ťa tu platím, ty kokoš. Oh yeah. Začína sa dariť.
osobně jako už to jde hore vodou. No útoč, oh je. To potrvá, jo, moje oči nějak má pály ještě. Furt, nevím ani z čeho. Uha. Ne, to je šťastie. No, bojujte vy. Ne. Ty, bože, čo ty mimoní mi ich brania? To ide potom do mimoňov a ja zbytočne prídem o energiu. Toto má fakt štve. Oh je. Dávam, zatiaľ sa to dá prežiť. Prežijem. Áno, prežil som ešte chvíľu. No. Za prvé, to je logika, keď som úplne sám bez mimoňov, že idem k tomu. Tak úplne... Škoda. Jeden už umrel. Ja mám zatiaľ len 1 kill. Ale potom bude mať aj viac killov, ale aj viac smrti. Ale predovšetkým killov. Ne. To je hnusak, musíš ho zabiť. On musí... A to je ako možno... Asi som to... Prečo všetko musím zarieknúť? No tak sa na to pozrime. No, rýchlo už ich pozabíjaj tých mimoňov. Nech sa na teba nemôže spolahnúť. A nech to musí ísť do mimoň majnu. Vlastne mimoň mine? Či gold mine, ja neviem. No pač, ideme na... Ne, ty po mne nejdeš, ty hnusák. To je hnusák, fakt hnusák. Oni po mne nepôjdu. Prečo? Dobre, ona. Ale teraz zle mi. O, dobre, ona. OK. Až ma bolia oči, ty kokos. Nie, po mne nejdeš, ty hnusák, jeden hnusný, OK. No, ja som mu to tak ukradol. To je normálne lol. Ja som mu to tak ukradol, že až... OK. Toto sa zase stalo. To sa mi vstáva vždy, keď hrám. Fakt, to nenávidím zo srdca.
A teraz bude mŕtvy. Fakt, to je to najhoršie. Prečo? Už počas zvuky. Áno, bol som mŕtvý, na čo už. No tak sa na to kúkneme, čo sa tu... Oni získavajú asi prevahu. A som na to sám. On vyskočí po mne, ja to viem. OK, no tak ideme na to, na nich. Už všetci traja. Ja sa neviem. To čo je? Ja sa neviem trafiť ani. Buď trafím mimo ne, alebo vôbec. Ja som tam nedal. Ty kokos. To mne sa nejako nedarí. Všetci vieme, že je tam niekde. No, rýchlo, pohni si, Samuel. Všetci tu na teba čakáme. OK, už je tu. Všetci na ňo nedočkavo čakali. Keď zničí kanón. Ha! A máš to. Stanla si, je. Ono sa mi obyčajne darí so Samuelom, neviem. Vždycky mám takú smolu, keď natáčam na všetko úplne. Na každú jednu hru. Obyčajne to dávam proste skilly, kritikalov, všetko dávam so skillmi obrovskými, neuveriteľnými. Ale toto proste tam dávam aj také low moment ale... Výborne. Zvoní mi telefon. A čo teraz urobiť mám? OK. OK. Máme to. A zase ma trafil. To bolo čo? No ma... Ja sa bojím, lebo teraz tu nemám kanón poblízku žiaden. Mám ísť im pomôcť? No ja zdrhám a idem sa zhealiť, fakt, a niečo nakúpiť. Rýchlo bodky. A toto. Ja vedľa, ešte toto ma trafí, ne.
O, dobre ona, či ako sa volá, ja neviem. Ale ja tu idem, fakt. Ešte si jeden kryštál kúpim. Hop. No tak, rýchlo, musím sa dohýliť. A idem pomôcť. Bezo mňa by to určite nezvládali s mojimi 2 killmi a 4 smrťmi. Ideme všetci traja tu. No tak veď nezdrhaj mi. Oh yeah! Oh yeah! Musíme počkať toto na našich mimoňov. Jak som to ja dobre dal, oh yeah! Ona chce sa má so mnou kapčurnúť krakena? No fajn, nejakého krakena určite kapčurneme. Ja na to nemám kapčurnúť sám krakena. Výborne mi, to už hráme 15 minút, hej? Minútu potom sme len lišli, ako sa spavnul. To je celkom fajné. Oh yeah! Oh yeah! Uá! Dobre, ona. Ďalší jej. My to dávame nejako. Toto bude super. A to som dal len so 4 killmi a 4 smrťami. No, zase mi čorkli kill, no čo už. O, dobre mi. Výborne, dobre hrali. Čo? Aj oni dobre hrali. Takže toto môže byť všetko z nášho videa. Ďakujem, že ste si ho pozreli a aspoň zarýchlili like, to aspoň dúfam, aspoň jeden. No tak sa uvidíme pri ďalšom videi a majte sa krásne. Ahojte.